Čo no? Toto je najťažšia vec, ako som kedy v živote robil, podľa mňa. Pre začiatok nech si o tom myslí, kto chce, čo chce. Tento dokument bude asi prvý na YouTube, ktorý bude natočený na výšku. Je to kvôli tomu, pretože všetky zábery som natáčal na výšku a aj tak formát na šírku je už dávno mŕtvy. Ahojte, ja sa volám Tomáš a toto je náš príbeh, ako sme vyšli na najvyššiu horu Európy Mont Blanc s výškou 4808 metrov nad morom. A tento dokument je určený predovšetkým tým, ktorí niekedy plánujú výstup na Mont Blanc alebo proste iba milujete hory podobne ako ja. Začneme tým, čo všetko tejto výprave predchádzalo. Celý trip sme začali riešiť už niekedy v januári tohto roku, čiže pol roka predtým. Je veľmi dôležité si totižto zarezervovať chatu naozaj čo najskôr, pretože bez rezervácie na chate vás na vrchol ani len nepustia. A hoď sme rezerváciu riešili už pol roka dopredu, aj tak na hlavnú sezónu, čo je jún, júl a začiatok augusta, bolo už všetko beznádejne vybukované. Tak sme si zarezervovali 2 noci na chate TT Rus na 1. a 2. septembra. Čo sa týka prípravy na výstup, je naozaj dobré ju nepodceniť, pretože môžete na to nepekne doplatiť ako jeden z našich kamošov. Treba mať naozaj čo to nabehané a mať skúsenosti s vysokohorským terénom. Oblečenie a výbava. Na samotný výstup potrebuješ samozrejme dobré a kvalitné oblečenie, spodné termovrstvy, funkčné oblečenie, určite paperovú bundu, dobré nohavice a určite harčelovú bundu, šatky, rukavice, dobré ponožky, návleky na nohy, no a kvalitné okuliare na ľadovec, ideálne fotochromatické. Čo sa týka vybavenia, potrebuješ v prvom rade kvalitné topánky. Pozor, nie však zbytočne veľké topánky, pretože každý gram na nohe je ako kilo na chrbte a tu zas naozaj nejdete do Himaláji ani na technické ľadolezenie, takže lyžiarky naozaj nepotrebuješ. Máčky na nohy, sedák, karabíny, ocetky, prúsiky, plus je dobré mať vybavenie na záchranu a vodiace lano do skupiny. No a samozrejme prilba na hlavu a cepín do ruky. A mne osobne sa ešte veľmi osvedčili paličky, ktoré mi naozaj veľmi pomohli. Plus veľmi doporučujem hydrovak, aby si kvôli vode nemusel dávať dole ten veľký batoh a samozrejme už veci, ktoré sami zvážite ako jedlo, voda, ďalšie kusy oblečenia. No a samozrejme som si bral ešte veľa iných vecí, keďže výprava trvala dlhšie ako len samotný výstup kvôli aklimatizačným výstupom, čiže minimálne teplý spacák a turistické vybavenie. 27. augusta sme vyrazili plná dodávka 6 chalanov na cestu z Bratislavy. Cesta nám trvala úmorných 12 hodín až na švajčiarsky legendárny horský prechod Furka Pass, kde sme spali vo výške skoro 2500 metrov nad morom. Ráno sme ešte kúkli tento legendárny hotel na Zákrute a pokračovali sme ďalej, keďže nás dnes čakal prvý aklimatizačný výstup. Aklimatizačné výstupy sú veľmi dôležité, preto aby si telo zvyklo na nadmorskú výšku, pretože v takej nadmorskej výške ako 4800 je vzduch o mnoho rečí, tým pádom tvoje telo nestíha absorbovať dostatočné množstvo kyslíka. No a keď telo vystavíš vopred aspoň čiastočnej záťaži, ideálne v čo najvyššej nadmorskej výške, tak telo sa začne adaptovať a vytvárať viac červených krviniek pre lepšie spracovanie kyslíka. Tento deň sme vybehli iba na nejaký náhodný kopec do výšky zhruba 3000 metrov nad morom. Toto je svet pána prsteňov, kamaráti. Inak neviem, či ste vedeli, ale podľa tejto krajiny tu kedysi žil Tolkien a podľa tejto krajiny sa inšpiroval ňou a napísal pána prsteňov. Čo je celkom cool. Dobre, nie? A večer sme sa premiestnili na magické miesto popri takejto obrovskej ľadovcovej priehrade pod známy ľadovec Glacier de Moiry do výšky 2400 metrov nad morom, kde sme prespali. Prajem dobré ráno všetkým priaznivcom outdoorových športov. A my zrovna vyrážame na náš ďalší, teda druhý aklimatizačný výstup a tentokrát to bude na moje obľúbené miesto. Je to kopec Pündelale o výške 3400 metrov nad morom a je tu takýto nádherný obrovský ľadovec, popri ktorom pôjdeme a strašne sa teším, lebo je to nádherné, tak sa tešte aj vy, pretože vám to tak trošku poukazujem. Dobré ráno. Ďalší deň nás čakal prekrásny aklimatizačný výstup do výšky 3400 metrov nad morom na vrch Pindellale, ktorý je výnimočný tým, že málo kde sa nájde tak vysoký kopec, ktorý je tak jednoduchý na výstup. Ale záverom
je takéto pomerne strmé stúpanie s pomerne dosť technickým terénom. Čo vám dáva, občania? Vybehnete ho za necelé 3 hodinky a z vrcholu je fenomenálny výhľad naokolo, dokonca aj na Matterhorn. A cestou dolu sme sa ešte s Maťom zastavili okúpať v extrémne studenom ľadovcovom jazierku. Celkom idylka. No a ďalší deň sme strávili iba technickou prípravou a nácvikom riešenia krízových situácií. A celý čas sme prespávali len v dodávke a v stanoch. Presunuli sme sa až do Francúzska, do Chamonix, skadiaľ sme mali vyrážať na Blanc. Večer som si rozložil všetky veci, pobalil som si naozaj len to najpotrebnejšie. Zároveň som sledoval malé svetielka čeloviek na hrebení obrovskej hory priamo predo mnou, ktorá mi pomaly a nenápadne začala naháňať strach. Keď som si predstavil, že tam budem na ich mieste a ja, tak to prestávala byť sranda. Prvý deň výstupu. Ráno sme vstali asi o 5 hodine a presunuli sa ku lanovke, skadiaľ sme o 7 ráno vyšli tou lanovkou a následne kúsok cesty zubačkou až do výšky 2300 metrov nad morom, skadiaľ sme začali náš prvý výstup. Mali sme extrémne plné batohy jedla, vody, vybavenia, oblečenia, čiže každý batoh vážil minimálne 20 kg, takže to nebolo úplne jednoduché. Výstup však nebol nejak zvlášť náročný. Bolo nám síce veselo, ale zas pri pohľade na stále viac blížiaci sa Blanc ma mrazilo na chrbte. Napokon sme okolo obeda dorazili až na chatu TT Rus, ktorá je vo výške 3200 metrov nad morom. A keďže toto už je nadmorská výška, kde už je možné poznateľne cítiť menej kyslíku, bohužiaľ Kubo z našej partie to veľmi nedával a cítil sa naozaj dosť zle, tak zvážil, že bude rozumnejšie, ak zostane na chate a nepôjde s nami na vrchol. Bolo nám to síce ľúto, ale je lepšie však kriticky zvážiť, že proste na to nemám ako sa preceniť a potom by sa malo stať niečo zlé. Na chate sme sa zložili, navarili si fajné instantné jedlo, pretože porcia špagetu stála 25 eur a fľaša 1,5 litrovej vody tu stála asi 12 eur. No a potom sme išli pozrieť nad chatu do basecampu, kde sa spí normálne v stanoch. No a tam sa nám odokryl Grand Couloir. To je tento obrovský žľab, ktorý je známy tým, že je najnebezpečnejšia časť trasy, kde ročne zomrú niekedy aj desiatky ľudí. Kedykoľvek v ňom začnú padať kamene veľké ako Mini Cooper a ty len musíš dúfať, že v ňom nestojíš. Totižto trasa v jednom úseku prechádza v dolnej časti priamo cez Couloir. No a prebehnutie Couloiru trvá zhruba 30 sekúnd a musíš vystihnúť moment, kedy nič nepadá. A keď sme stáli kúsok pod ním, tak prišla prvá facka od reality. Zrazu sme videli obrovskú skalu, ako sa uvoľnila na vrchole a strhla so sebou masívnu kamennú lavínu. No a ľudia, ktorí boli v Couloiri alebo pri ňom, sa skrývali kam sa len dalo. Tento ohlušujúci ráchod padajúcich skál si budem pamätať asi do konca života a my sme len v nemom úžase pozerali na tú neskutočnú silu prírody. No a zvyšok dňa už sme iba strávili oddychom, plánovaním trasy a nachystaním veci. Spať sme išli už okolo 6. večer, pretože ďalší deň sme vstávali už o 1:30 v noci. Avšak spánok pred takýmto niečím, ako si asi viete predstaviť, je plítky ako svedomie našich zákonodarcov. Summit Day. Zobudzame sa o 1:30 a hoď nevyspatí hneď všetci cítime nával adrenalínu v žilách. V tichosti sa oblečieme, prevaríme vodu, rozlúčime sa s Kubom a ideme na to. Vonku si dáme mačky a ideme sa pustiť do prvej fázy výstupu skrz 600 metrov vysokú skalnatú stenu, počas ktorej budeme musieť prekonať aj smrtiaci Grand Couloir. A začali sme stúpať a absolútne školáckou chybou sme hneď na začiatku zišli dole z cesty. No a keďže bola noc a dobre sme nevideli, naliezli sme jak úplní amatéri do strmej skalnatej steny, ktorá bola posiata nestabilným sypajúcim sa súťoviskom. Každým krokom sme zhadzovali kamene, sypalo sa to pod nami a našou nepozornosťou sme sa dostali do najnebezpečnejšej situácie celého výstupu. Nevedeli sme, kde sme a ja som si v jednom momente povedal, že toto mi naozaj za to nestojí a idem naspäť. Avšak som zistil, že sme boli v tak zlej situácii, že nebolo možné sa ani len vrátiť. A celé to zaklincovalo, keď jeden z nás zakričal, že chalani, veď my stojíme priamo v Couloiri, tak sme spanikárili a utekali sme rovno nabok. Našťastie sme potom zistili, že to Couloir ešte nebol, ale v tom momente mi nebolo všetko jedno. Napokon sme s Božou pomocou sa dostali na chodník, ktorý bol kúsok od nás a týmto nezmyselným nebezpečným manévrom sme stratili tak minimálne hodinu. No a za chvíľku sme sa dostali ku Couloiru a museli sme prebehnúť. Problémom bola tma, čiže sme nevideli do Couloiru, či padajú kamene, tak sme sa museli spoliehať iba na sluch. Chodili sme po jednom, kedy všetci počúvali v úplnej tichosti, či nepadajú kamene.
Poviem vám najintenzívnejších 30 sekúnd môjho života, kedy v nestabilnom kulári, keď sa všetko po tebou sype a snažíš sa rukami aj nohami prebehnúť čo najrýchlejšie na druhú stranu. Našťastie sme to všetci hoď s menšími sypajúcimi sa kameňmi bezpečne zvládli. A pokračovali sme miernym lezeckým terénom po rebre kuláru. Museli sme si dávať veľký pozor na každý krok, pretože aj malá chyba mohla znamenať pád do kuláru, čo by nemuselo dopadnúť dobre. Nakoniec po 4 hodinách sme sa dostali na chatu Guter vo výške 3860 metrov nad morom o 6 ráno. Tu sme si chvíľku oddychli, najedli sa, obliekli sa, rozdelili sa na dve skupiny, naviazali na lano a vydali sa na ľadovec. No a ako sme šľapali, tak sa začalo brieždiť a tento východ slnka si zapamätám do konca života. Prvotné stúpanie je dosť prudké, ale bezpečné, pretože ste na otvorenej snehovej pláni, kde nie sú žiadne krevasy, ktoré by vás ohrozovali. Ale musím sa však priznať, že už teraz som prestával vládať, pretože tá nadmorská výška už bola značne citeľná. Kamaráti, šľapeme hore a je to masaker. Ale kúkajte, chlapci za mnou. Za prvým stúpaním sme sa dostali na dlhú rovinu na túto masívnu snehovú pláň, čo bol neuveriteľný pohľad. Navyše sa nám prvýkrát odhalil vrchol Blancu, ale ešte teda poriadne ďaleko. No, tamto je Mont Blanc a je to prekrásne. Kúkajte, je to strašne namáhavé, strašne náročné, ale nejako to dávame. Čo ti peče? Kyslík je sviňa. A už teraz sa mi neskutočne zle dýchalo, nevládal som, mal som pocit, že na nohách vláčim tak 10-kilové závažia a už to bol vážny boj. Okolo 9. sme sa prvá skupina dostali na núdzovú útulňu Valot vo výške 4350 metrov nad morom, ktorá slúži v prípade núdze na záchranu a prečkanie najhoršieho, keďže počasie tu môže byť niekedy naozaj nevyspytateľné. A extrémne vyčerpaní sme si tu na chvíľku oddychli. A ja som si len na chvíľočku ľahol na chrbát a v momente som zaspal tak tvrdo ako asi nikdy. A potom ako sme načerpali nejakú energiu, sme vyrazili do poslednej a najťažšej časti našej cesty. Tu však sa hrebeň naozaj začal veľmi zostrovať a dostali sme sa do terénu, kde po oboch stranách boli nekončiace strmé zrázy dolu. A preto bolo mimoriadne dôležité, aby sme boli naviazaní. Totižto v takejto nadmorskej výške s nie dostatočne aklimatizovaným telom sa vám točí hlava, nekombuje na zvracanie, ja som mal napríklad pocit, že chcem stále spať. Naše tempo sa rapidne spomalilo, išli sme krok za krokom, pretože každým krokom som sa zadýchal tak, ako keby som zabehol 100 metrov. A veľmi často sme museli stať na krátke predýchanie, aby sme dostali aspoň nejaký kyslík do tela. Toto je najťažšia vec, ako som kedy v živote robil, podľa mňa. Ale postupne sme sa dostali tak vysoko, že už v podstate žiaden kopec naokolo nebol v našej výške a vedeli sme, že pomaly, ale isto sa blížime ku vrcholu. No a posledné metre na mňa začali celkom doliehať emócie a ja nechcem byť patetický alebo sa hrať na chudáčika, ale keď som bol mladší, tak som bol na dvoch pomerne náročných operáciách srdca a v tej dobe by ma ani nenapadlo, že v živote sa postavím na vrchol Európy na Mont Blanc. Chlapi! Yes! Dali sme to! Čo ti dalo? A ideme mať. Takú partiu tu rozbalíme. A ako sme prišli na vrchol, tak som od vyčerpania, ale aj radosti padol na kolena. Cítil som neskutočnú vďaku za to, že mám dve zdravé nohy a bol som na seba neskutočne hrdý za to, že som to dokázal. Keďže sme mali skvelé počasie, tak sme videli úplne celú Európu. Takže kamaráti, sen sa stal skutočnosťou, my sa nachádzame na vrchole Európy, na vrchole Mont Blancu. Bolo to neskutočne náročné, bolo to asi najťažšia vec, akú som kedy v živote spravil. Ja neviem, že či vám to viem popísať, ale tí, čo zažili niečo podobné, asi budú vedieť. Ale tá nadmorská výška, to je taká strašne náročná vec, fakt každý jeden krok je vyslovene boj, ale proste dali sme to, máme nádherné počasie. Ja vám všetkým strašne pekne ďakujem, aj že ste nás podporovali a už iba bezpečne zídeme dole. A je to brutálne.
Ďakujem veľmi pekne. Kúkajte, to je neuveriteľné. Ja som na Mont Blancu, chápete? Dokázali sme to. 1. septembra 2024 okolo 11:30 na obed sme dosiahli vrchol najvyššej hory Európy. A keďže sme boli už mimo hlavnej sezóny, kedy tu zvykne bývať naozaj kvantum ľudí, tak sme boli na vrchole len my štyria, ďalší Slovák a Češka a partia Nemcov, ktorí si vrchol užili naozaj po svojom. A pustili sme sa do varenia halušiek. A toto je Maťo, môj kamoš, ktorý má sen navariť čerstvé halušky na tých najzvláštnejších miestach na svete. Tak aj tu vytiahol všetky riady, suroviny a reálne na vrchole Mont Blancu za asi 20 minút navaril jedny perfektné halušky, až sme sa za ušami zalizovali. Potom, čo sme na vrchole čakali ešte asi pol hodinu na druhú skupinu, tak sme zvrtli vrcholovú fotku a hýbaj dolu. Zo začiatku bola cesta stále pomerne nebezpečná a únavná, ale každým metrom dolu sme dokázali lepšie dýchať a viac sme vládali. Navyše nás začalo poháňať počasie, ktoré sa začalo zhoršovať a podľa predpovedí hlásili až búrku. Naša skupina zbehla ku chate Guter okolo 15. hodiny po obede, kde sme ešte ďalšiu hodinu čakali na druhú pomalšiu skupinu. Tu sme však stáli pred rozhodnutím, či prespíme núdzovo na Guterke a skoro ráno zídeme kulárom dolu, alebo pôjdeme ešte teraz. Totižto kulár je najnebezpečnejšie prechádzať práve v týchto hodinách, keďže topiaci sa ľadovec kvôli teplu z hora spúšťa o mnoho častejšie kamene ako napríklad v noci alebo nad ránom. A hoci už rozbití ako slovenské diaľnice sme sa rozhodli, že ideme dolu teraz. Navyše sme sa museli ponáhľať, pretože z doliny sa na nás rútila poriadna búrka. Ja s Maťom sme boli o čosi rýchlejší, tak sme rebro popri kulári zišli asi za hodinku, počas čoho sme videli, ako v kulári padali kamene tak 3 až 4 krát. A keď už sme sa blížili ku kuláru, tak začalo poprchať a hora sa začala zahaľovať do oblaku. Čiže hrozilo, že v hmle by bolo prebehnutie kuláru mimoriadne nebezpečné. Vystihli sme však moment, kedy hmla ustúpila a bezpečne sme prebehli kulár, ktorý ešte pred chvíľkou padal. Potom sme na druhej strane kuláru počkali na ostatných chalanov, ktorí tiež bezpečne prebehli cez kulár. Poď. Čisté, nič nejde. Poď. Výborne. A nakoniec sme okolo 18. večer prišli rozbití jak rešeto bezpečne na chatu Teteruse. Privítali sme sa s Kubom, najedli sme sa a išli sme hneď spať do basecampu do stanov, ktoré sa nachádzali však nedaleko od kuláru, čiže ohlušujúce padanie kameňov nás prevádzalo celú noc. Temná stránka Mont Blancu. Skoro ráno nás zobudil krik. Počuli sme, ako ľudia z kuláru kričia "Call the helicopter, he is dead". Prvé, čo nás logicky napadlo, bolo, že niekoho trafil kameň, keď prebehoval kulár. Ivo od nás tam hneď utekal, no nakoniec sa ukázalo, že sa to nestalo pri prechode cez kulár. Onedlho však priletela helikoptéra, ktorá veľmi dlho lietala nad celým kulárom a hľadala horolezca. No nakoniec ho našli až v hornej časti kuláru, kam horolezec pravdepodobne spadol až z hornej časti rebra. No bohužiaľ sme videli, ako záchranári, ktorí sa mimochodom spustili priamo do stredu mimoriadne nebezpečného kuláru, z neho vytiahli už iba nevládne telo. Musel padnúť niekoľko desiatok metrov priamo do kuláru. Ja netrúfam si hodnotiť príčinu, prečo sa tak stalo, ale dostali sa ku nám informácie, že vraj si svietil iba telefónom, že bol pripitý a zišiel z cesty, čo však môže a nemusí byť pravda. Faktom však zostáva, že táto hora sa mu stala osudnou. A poviem vám pravdu, tuhla vo mne krv, keď som videl, ako ho vyťahujú, keď spadol z miesta, ktorým sme my ešte len včera prechádzali. Naozaj tvrdá facka od reality. A v tento deň sme už iba zišli dolu do Chamonix. Pleskol som si vysnívanú sprchu zo stromu, kedy ten smrad z celej výpravy bolo treba zmyť, keďže na chate nebola možnosť sa osprchovať, ani tu netiekla voda. No a už nás iba čakala cesta na Slovensko, kedy Maťo odšoféroval celú noc a ráno okolo 7 sme prišli všetci zdraví na Slovensko. Druhá facka od reality. Týždeň na to, ako sme vyšli na Blanc, svet obletela správa, že až 4 horolezci uviazli kvôli nepriaznivému počasiu na Blancu a záchranári sa k ním nedokážu dostať. Vraj sa ani len nedokázali dostať do núdzovej útulne, ktorá je určená presne pre takéto krízové situácie, na ktorú sa dá dostať do hodinky z vrcholu. Neskôr sa bohužiaľ potvrdilo, že všetci 4 to nezvládli. Opäť veľmi ťažko súdiť, čo sa stalo, ale výsledok je bohužiaľ jasný.
Faktom však je, že ročne na Mont Blancu príde o život až 100 horolezcov. Čo je však veľmi dôležité povedať je, že aj podľa oficiálnych správ sa drvivej väčšine dalo predísť. Totižto podobne ako na Slovensku, kde je taktiež veľký problém s vysokou úmrtnosťou na horách, ľudia veľmi často podceňujú situácie. Kvôli nedostatku informáciám, nedostatku skúseností, podcenením tréningu, nedostatočnou výbavou alebo zručnosťou s výbavou je toto číslo tak desivo vysoké. Inak povedané, veľmi veľa tragickým koncom by sa dalo naozaj predísť. Napríklad toto. My sme asi najnebezpečnejší úsek Grand Couloir každý prebehli zhruba za 20 sekúnd. A tu sme natočili partičku turistov, ktorí si ako škôlkári v pohodičke vykračujú kulárom, ako keby sa nechumelilo. A to je možno odpoveď na to, prečo tu, ale aj napríklad u nás v Tatrách máme tak veľa obetí. Ja osobne však môžem svedomito povedať, že sme sa na Mont Blanc pripravili naozaj veľmi zodpovedne a nič sme nenechali na náhodu. Ako sa hovorí, pripraveným šťastie praje. Bol to neuveriteľný zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem. Ak si video dokúkal až sem, ja ti veľmi pekne ďakujem. Môžeš ma sledovať na mojom Instagrame, kde pridávam všetky moje zážitky. Za podporu vo forme akejkoľvek interakcie na video ti budem veľmi vďačný. Ak máš nejaké otázky ohľadom Mont Blancu alebo čohokoľvek, neváhaj sa ma spýtať v komentároch, ja ti veľmi rád odpoviem. A ešte by som chcel veľmi poďakovať môjmu partnerovi, slovenskej outdoorovej značke Zajo, ktorí ma vybavili naozaj dobrými vecami, na ktoré som sa mohol v pohode spoľahnúť. Som rád, ak som niekomu poradil, niekoho inšpiroval a kamoši, vidíme sa na horách.